Čaute ľudia, dneska máme tu znova kariéru za Slovan Bratislava a dneska to už je 6. diel, takže ľudia dajte like a odber a my ideme rovno na to. Hoši, klasicky pred každou sezónou musíme roztočiť toto kariéru hrôzy prakticky a prosím, že nič nepadne zlé a mladých kupuj. 21 rokov a mladší. No neviem, akých mladíkov tam nájdem, ale pokúsim sa ako. Sice omladíme tým, takže aspoň niečo, no. Je to ešte fajn, lepšie ako veteráni, samozrejme. Hoši, najprv som vypredal hráčov. Prvý je András Šporár, ktorý odchádza do Crystal Palace za 23 miliónov eur. Potom som vypredal aj Petra Vindala za 12 miliónov eur, 12,8 milióna eur. No a Bondar tiež išiel preč za 26,7 milióna eur. No a kúpil som tohoto mladíka Akosua, ktorý splňuje podmienku, pretože má 16 rokov, má 75 rating, tak som si povedal, že ho kúpime na lavičku a že to bude taká ideálna voľba. A týchto troch som vypredal, pretože ich nechcem a ideme si ukázať, ktoré nové posily kúpime. Na rozpočet máme 130 miliónov eur. A tak chcem kúpiť týchto hráčov. Prvý je Gertner, ktorý má 78 rating v 20 rokoch a má veľký potenciál, teda až 93 a nestojí zrovna veľa, teda iba 26,5 milióna eur. Potom druhý je Finn Jelč, ktorý má 79 rating v 22 rokoch a tiež má nejakých 91 potenciál a nestojí zrovna najviac. No a na pravého beka som si vybral Alexa Bádeho, ktorý má 82 rating v 21 rokoch, není najdražší a zároveň má vysoký potenciál, teda až 91. A títo hráči budú dobrí, pretože... A ne, počkaj, Jelč nesplňuje podmienku, on nemá pod 21 rokov, on asi slavil teraz narodeniny, kámo, no tak nevadí, no tak kúpime Gertnera a Vejda a potom vybavíme aj stopera. Hoši, máme nakúpené, kúpil som Luku Buškoviča, nakoniec som ho kúpil za 35,4 milióna eur a splňuje podmienku, má 21 rokov, ten minulý mal 22, takže Buškovič bude za mňa fajn, tiež má veľký potenciál, 90 myslím. Jacob Johnson som kúpil za 34,2 milióna eur a musel som ho kupovať iného pravého beka, pretože ten druhý chcel až moc veľký plat, takže som to odmietol. A Gertner raz sme dokázali kúpiť za 29 miliónov eur a hoši, poďme si ukázať náš tým pred sezónou. Hoši, takto vyzerá náš tým pred ďalšou sezónou. Jak môžete vidieť, máme tam teda toho nového hroťáka, teda Gertnera so 78 a ja verím, že sa ešte vylepší. Potom tu máme aj Čanauzuna, Pokorného, Fraja, proste takto vyzerá náš tým a rovno ideme na finále Superpoháru proti Interu Milan, pretože vyhrali sme Európsku ligu a my ideme hrať teraz proti víťazovi Ligy majstrov. Takže víťaz Ligy majstrov proti víťazu Európskej ligy, čo sme boli my v minulej sezóne. Takže ideme teraz môžeme vyhrať prvú trofej v tejto sezóne. Môžeme rovno vyhrať na začiatku tejto sezóny rovno prvú trofej. Minulej sezóne sa nám to nepodarilo, pretože sme nevyhrali Community Shield. Ale teraz túto trofej, ktorú vidíte, môžeme vyhrať. Takže hoši, jak môžete vidieť, ešte tu aj Inter Milan fanúšici tu robili nejaké chore, ale to nás nezaujíma, pretože my ideme vyhrať. A takto vyzerá zápas Superpoháru Lombardia FC proti Slovanu Bratislava. Hráči už nastupujú a ideme rovno vyhrať. Ideme na to. Hoši, už začíname zápas a poď. Poď. Ne, kámo, ešte poď. Ešte máme loptu, doleď. Áno, poď, Goncalves. Bež. Goncalves dáva na Čanuzun. Skúšal, nevyšlo to. Hoši, Inter Milan nám dáva gól a prehrávame 1-0. Čerky nám dáva gól, to nevyzerá to dobre. Hoši, a aby toho nebolo málo, Gól nám dáva zase Ryan Čerky. To si robí za mňa prdel, kámo. To už je insane. Kámo, keď chceme ešte rozmýšľať o vyrovnaniu, tak teraz musíme dať nutne gól. Takže teraz tu je Dominik Fraj. Dáva na Gertnera. Gertner, daj gól. Ne. Ale no tak, do riti. Hoši, ešte znižujeme a vyzerá to nádejne. Let's go! Gól neveň dodal teraz, ale nestačilo to na výhru. Síce sme ešte dávali gól v závere, ale nakoniec to nestačilo. Gól na konci dával Goncalves, ale nakoniec to znova nestačilo na prvú trofej v tejto sezóne. No a tak na prvú trofej v tejto sezóne si musíme ešte počkať. Hoši, to nemyslíte vážne. Takáž sa zranil aj zase Johnson, kámo, to už není ani možné, kámo.
To už nevymyslíš. Hoši, Taka sa zranil na 2 týždne, ale Johnson sa zranil na 4 týždne. Ale nemusíte byť smutní, pretože vlastne sme sa kvalifikovali do Ligy majstrov, pretože sme vyhrali v minulom dieli Európsku ligu. No a to znamenala pre nás kvalifikácia do Ligy majstrov. No tu máme los, dostali sme Slaviu Prahu, Bodo Glimt, to je zatiaľ easy. AS Rím by sme tiež mali zdolať, Marseille, Shakhtar, Monaco a Bayern Dortmund. Všetky 6 zápasov je ľahký a posledné 2 Bayern na Dortmund, to už je také komplikované. No dobre. Ideme rovno simulujem polku sezóny a ideme sa pozrieť, jak sme dopadli v Lige majstrov v skupinovej fáze a hlavne v Premier League. Hoši, sme v polke sezóny a sme druhý v Premier League. A len prvý je Arsenal a na nich strácame, že už 11 bodov a to je strašne veľa strácame na nich. Každopádne v Lige majstrov tam sme postúpili, ak sa na to dívam, z 15. miesta, takže musíme ísť bohužiaľ do toho play-offu, ale máme za seba AS Rím, čo by sme mali zdolať. No a čo sa týka teda tých individuálnych úspechov, tam vedie Gertner s 18 gólmi a 9 asistenciami a on sa už vylepšil o 4 ratingy na 82. Peter Pokorný 14 plus 10 stavom a 99, už ešte aby nie. No a Goncalves si pripísal 10 plus 7, čo je dobré a reálne má 88 rating, to je reálne dobré. Raheem Ibrahim 6 plus 1 a to už ostatné nás prakticky nezaujíma. Jediné sklamanie v tejto sezóne je Dominik Frey, ktorý má iba 5 plus 2, čo je strašne málo. Hoši, a teraz nás čaká veľmi dôležitý zápas v Premier League. Keď chceme ešte popremýšľať o Premier League titulu, tak teraz musíme poraziť Arsenal, ktorí sú prví a vedia o 11 bodov. Takže nutne ich musíme poraziť, keď chceme popremýšľať o titulu. Takže hoši, ideme na to. Hoši, máme tu teraz šancu, poď Ibrahim. Má šancu, poď Raheem Ibrahim. Dominik Frey. Tento prihráva na Gertnera. Gertner! Gól! 1-0 vyhráva Slovan nad Arsenalom. A my sa nevzdávame, aj vyhrávame 1-0. Let's go! Hoši, nakoniec vyhrávame 1-0 a nakoniec my sa nevzdávame o boju o titul. Výborne! Hoši, sme na konci sezóny a skončili sme nakoniec v Premier League 5. No, nič moc, ale však čo sa dá robiť. Hoši, poďme sa pozrieť, jak dopadla Liga majstrov. No dobre, playoff sme zvládli, celkovo 3-2, museli sme comebackovať. My sme porazili v 8. finále Realu Madrid, v štvrťfinále sme porazili Liverpool a v semifinále sme porazili Dortmund. A tak sme vo finále Ligy majstrov proti Arsenalu. A ľudia, teraz keď vyhráme finále Ligy majstrov, tak tejto kariéry bude koniec. Lebo to znamená, že sme dotiahli Slovan ako najlepší tým na svete, pretože Liga majstrov to samozrejme rozhoduje. Takže ľudia, ideme hrať v finále Ligy majstrov a predtým si ešte niečo kúkneme. A to sú individuálne úspechy, kde vedie Gertner s 25 gólmi a 9 asistencami a na druhé miesto je Peter Pokorný s 22 gólmi no a 19 asistenciami. Goncalves si pripísal 17 plus 9 a Frey zase tzv. Sklamal 8 plus 4, ale rating má solidný. Hoši, toto bolo všetko, ideme na finále Ligy. Hoši, kto by to povedal, že my sa dostaneme v tejto sezóne do finále Ligy majstrov? Ja by som to nepovedal, ale dokázali sme sa dostať do finále Ligy majstrov a teraz budeme hrať o tú krásnu trofej. A my to samozrejme vyhrajeme a my sa nevzdáme. Toto ma vôbec nezaujíma, toto je odporné choreo. Sice Arsenal vyhralo, myslím, že Premier League vyhrali oni, ale my vyhráme Champions League a tuto im to vrátime za Premier League. No a my vyhráme celú Ligu majstrov, pretože my si to aj najviac zaslúžime tým, že sme vyriadili Real Madrid, lebo Arsenal mal jednoduchú cestu. Paríž nebola jednoduchá, ale taká Benfica ACčko to nemá na Real alebo Milano. Čo sa tu deje, toto ma vôbec nezaujíma, toto vás nemusí zaujímať samozrejme. Ideme na finále Ligy majstrov. Hoši, už sme hrajeme finále Ligy majstrov a teraz dobre pozor. Áno, poď, dlhý center, výborný, ne, kamo. Ešte poď, vybojeme, ešte ju vybojujeme, poď. No, dobre. Gertner, kamo, náš hroťák číslo 1, ježiš. Hoši, máme teraz šancu, poď, Raheem Ibrahim. Rahimek, ten to dáva na Gertnera. Gertner, poď. Áno, Gertner.
Gertner skúsi technickú. Ježišmaria. Hoši, let's go, máme penaltu. Yes. Yes. Kamo, vezme si to. Viete kto? Ne, vezme si to. Rahim Ibrahim. Pošli to doprava, gól! 1-0 vyhrávame v finále Ligy majstrov. 1-0, let's go! Hoši, musíme ubrániť poslednú šancu Arsenalu. Áno, pekne. Hoši, vyhrávame v finále Ligy majstrov. A je koniec tejto série Slovanu Bratislava, ale to nás teraz nezaujíma. Pre nás najdôležitejšie je výhra vo finále Ligy majstrov. 1-0 vyhrávame díky Rahimu Ibrahimovi. A pozrite, čo to pre hráčov znamená, a samozrejme aj pre mňa. Už v 6. dieli sme dotiahli Slovan Bratislava na najvyšší vrchol, ktorý sa len dalo. A teraz fanúšci majú opravdovú radosť. A už tam je tá nádherná trofej. Vyhrávame v finále Ligy majstrov. Už ideš sa na pódium. Hoši, táto séria bola proste veľmi dobrá. To si proste zaslúži like a odber. No a pozrite, jak teraz sa zdvíja trofej, kámo. Poď, zdvihni to nad hlavou. Liga majstrov je v kapse. No a hoši, ja by som sa vám moc poďakoval, jak ste ma, no, v úvodzovkách, jak ste ma sledovali v tejto sérii, pretože boli tu dva diely v tomto videu, v tejto sérii, ktoré mali cez 200 zliadnutí, čo vám moc ďakujem. Takže ľudia, dávajte mi fakt ten odber, pretože toto si to fakt zaslúži. A Machado tu už zdvíha Ligu majstrov. To je nádhera, kámo, táto trofej šišata. Hoši, toto bude podľa mňa už navždy v našich pamiatkách, lebo toto je neskutočné. Už tu všetci oslavujeme. Hoši, bola to cesta. Dokázali sme, prečo sme Slovan Bratislava, prečo sme najlepší klub na svete. Hoši, toto bol úspech. Takže ľudia, keď sa vám páčilo toto video posledné, tak dajte like a odber. No a uvidíme sa na ďalšom videjku. Čaute!